ja. A ty čo, ty si tu niečo zabudla? Nie, ja som sem niečo donesla. Ty si taká včelička usilovná však. Pozri sa, tvoja šéfka tu už nie je, tak sa na to vykašli. Ber si príklad zo mňa, hej? Nie, toto je dôležité a musím to urobiť teraz, lebo keď tu už bude zajtra pani Horvátová, tak už to asi nedokážem. Ty sa chystáš urobiť niečo strašné a ja ti v tom musím zabrániť, čo? Nesiem si výpoveď. Ja už tu ďalej nemôžem pracovať. Prečo? No, lebo si tu medzi vami a vašimi vzťahmi nedokážem udržať profesionálny odstup. Veď tuto je ako v nejakej, neviem, telenovele a nie ako v advokátskej kancelárii. V telenovele? Hej? No a nie? Veď najprv ste ma vtiahli do tých vašich hier proti Alexovi, potom ma Alex chcel vtiahnuť do svojej postele, potom okolo mňa rozpútal, ja neviem, tú medicínsku drámu, ešte teraz toto s pani Horvátovou. Ja viem, lenže nemôžeš ju teraz opustiť. Veď Ema má najhoršie chvíle v živote a ste predsa kamošky, nie? Ale ja s ňou nie som kamoška. Ja som u nej iba chcela absolvovať právnickú prax. A tu sa namiesto toho riešia vtípky, vzťahy, ja už jednoducho nevládzem. Pozri sa, Zlatko, to je normálne. To je úplne normálne miešať súkromie s pracovnými záležitosťami. Áno, aj ty by si si zvykla. Tak pozri sa na nás, hej, ako my si tu žijeme. Napríklad Alex, ja s ním mám dieťa. Ema je jeho ex a do toho tu má nového frajera. A my si tu takto pekne spolupracujeme a nažívame. Ale no práve. Ja tomu nerozumiem a ani tomu nechcem rozumieť, takže toto dajte pani Horvátovej. Ďakujem a s Bohom.